please take your seats. It's time for our keynote speaker. Čiže vážení hostia, posaďte sa prosím, teraz už je čas pre našeho kľúčového speakera. Peter Sasin is the author of the bestseller Triumph. He is a transformational master speaker and certified NLP trainer. Čiže Peter Sasin je autorom knihy Triumph a certifikovaným trénerom NLP. And he is also the founder of the NLP Academy and Transformational Speakers Academy that helps maximize rhetorical skills and of people and help them achieve more effective lifestyle. Takisto je zakladateľom NLP Akadémie a Akadémie pre transformáciu speakerov, ktoré umožní ľuďom získať viacej vplyvu z ich života. We are very happy to have such a speaker at our event in Bratislava. So please give your applause for Peter Sasin. Thank you, Anna, for introducing me. Ďakujem aj za preklad. Každopádne, prosím vás, vidíte ruku tých, ktorí rozumiete slovenčine, aby som tu videl. OK, takže môžem poďme vo slovensky, perfektné. A zdvihni prosím ťa ešte raz ruku, ak si tu okrem iného aj preto, že chceš v tvojom živote viac peňazí, ak? Ja nechcem. OK, dobre, dve ruky. A zdvihni prosím ťa ešte raz ruku, to je taký aktívny, teraz aktívna časť, ak chceš tých viac peňazí aj zarábať tým, čo ťa baví a súčasne mať aj viac času pre tvojich blízkych a pre tie radosti v živote. Daj mi prosím ťa ešte raz ruku. No, dobre, takže z tohto vychádza jedna vec, že som v správnej miestnosti, takže to tu môžeme rozbaliť. A ja mám dnes pre vás pripravených 5 kľúčových prvkov, ktoré budú súvisieť práve s tvojimi financiami a ktoré ti pomôžu nastaviť jednak tvoju mysel, pretože ten titul tam vzadu nie je náhodou, že zisky aj straty začínajú v tvojej hlave. Nehovorím, že sa odohrávajú iba v tvojej hlave, pretože sú aj určité vonkajšie vplyvy, o tých budeme hovoriť. No a každopádne ti chcem odovzdať dnes 5 kľúčových prvkov, ktoré ti pomôžu sa práve prenastaviť a dosahovať ešte lepšie výsledky, ako dosahuješ doteraz na poli peňazí. Bolo by to pre teba zaujímavé, áno alebo nie? Áno. OK, dobre, takže sme dostatočne prebudení aj po obede, fajn. Však keby som tu videl náhodou, že... Dostanem naspäť. Priprav sa prosím ťa na to, že táto prednáška uplynie veľmi, veľmi rýchlo, aj keď máme pred sebou hodinu a pol. Mnohí z vás ste tu možno z toho dôvodu, že jednoducho pracuješ možno ťažko za svoje peniaze a možno niektorí z vás ste tu preto, lebo sa ti celkom nedarí zatiaľ dostať tvoje financie do takého, také oblasti, ako by si si prijal. Možno si tu dnes preto, lebo možno musíš pracovať s ľuďmi, s ktorými by si si vedel predstaviť ani radšej nepracovať. A možno, že jednoducho len meníš zatiaľ svoj čas za peniaze. Čo si myslím, že je relatívne málo efektívny model. Budeme o tom dnes hovoriť. A keď si predstavíš, aké by to mohlo byť, keby si bol, dajme tomu, tu, keby si prešiel tú cestu odtiaľ tu sem, kde tie SMS-ky, ktoré ti chodia z banky, sú hlavne tie, kde ti prichádzajú peniaze. Si niekde na Maledivách, pípne ti to zas, tvoja polovička spýta, Miláčik, čo ti to zas prišlo? A píše banka ďalších, ja neviem, 20 tisíc eur na účte. Tretíkrát tento deň. Bolo by zaujímavé. Ne, domovenka, cinká to tam. Takže, keď si predstavíš, aké by to bolo, keď tvoj finančný život, a okrem toho aj tie ďalšie časti z teba, pretože nie je to len o peniazoch, jednoducho fungujú tak, ako majú, kedy máš čas si tie peniaze užívať s tvojimi blízkymi, kedy robíš to, čo ťa baví a s kým ťa to baví. Možno by si súhlasil so mnou, že na to, aby si urazil tú cestu odtiaľ tu sem, potrebuješ určitým spôsobom nejaký nástroj. Niečo, čo ťa odtiaľto dopraví až tam. Zdvihni ruku, ak so mnou súhlasíš, že potrebuješ nejaký nástroj, niečo urobiť inak. OK. A práve tento nástroj ti tu dnes chcem odovzdať.
maximum toho, čo sa nám dnes podarí za tento krátky čas, ktorý spolu máme. A naozaj pôjdeme relatívne do hĺbky a dosť do hĺbky na to, aby si dokázal si z tejto prednášky odniesť maximum. Prosím vás, kto z vás si robí poznámky, tak píš, čo to dá dnes. Dnes máte zelenú, čo sa týka písania poznámok, lebo budeme robiť aj písomné cvičenia. A ktorý nemáte a chcete si písať, tak neviem, máme tam niekde papier? Určite, keď si autorite niekto požičiate, tak sused. Bežné semináre naše, ktoré robíme, hlavne tie transformačné, lebo som tu videli ako transformačný speaker, tak poznámky doslova vyžadujeme nerobiť, lebo keď robíme s ľuďmi transformáciu, nie je to príliš užitočný stav. Dnes každopádne budeme mať trochu iný plán a preto ti chcem odozdať čo najviac stratégií a to, čo ťa zaujíme, si prosím ťa pozrieť. Bude stačiť. A keď si vezmeme teda jednu z tých piatich vecí, ktoré vám dnes chcem odovzdať, tak to prvé je prostredie, v ktorom sa nachádzaš. Bo keď sa teraz napríklad pozrieš okolo seba, tak sú tu nejakí ľudia, ktorí tu s tebou sú. A toto je veľmi výnimočné prostredie, lebo tu ste sa stretli tí, ktorí chcete na seba pracovať. Otázka je, možno poznáš tú tišku tézu, s ktorou prišiel Jim Rohn ako prvý, ktorý povedal, 5 ľudí z tvojho najbližšieho okolia, ich priemer príjmu sa rovná tomu, čo zarábaš ty. Inými slovami, to, čo ty zarábaš dnes, alebo aké máš príjmy, sa rovná priemeru tvojich najbližších 5 ľudí, ktorými sa okolkuješ. Prostredie má do veľkej miery na nás vplyv. Keďže dnes si tu v tejto perfektnej spoločnosti, ktorá dnes jednoducho prišla sem a neviem, či je to pre teba typická príležitosť, typická situácia alebo nie. Každopádne je veľmi dôležité, aby si si uvedomil, kto sú tí ľudia, ktorými sa obklopuješ najčastejšie. V mojej knihe Triumf, a možno by som poprosil, nemám tu jednu, keby ste nemohli poslať do dnes jednu sebe. Ďakujem. V mojej knihe Triumf presne o tom píšem, že to je tá dobrá aj zlá správa súčasne. Alebo rodičov, tých už asi nezmeníš, alebo nevymeníš, je tak? Ďakujem krásne. Takže mnoho z tých vecí, ktoré vám budem hovoriť dnes, nájdeš aj v tej knihe a veľa vecí bude samozrejme aj takých, ktoré v tej knihe nie sú. Každopádne, prostredie je to, čo nás formuje. Kto sú tí ľudia, ktorými sa obklopuješ? Môj tip, ak by som ti smel dnes nejaký dať, by bol každopádne ten, začni meniť svoje okolie, ak chceš mať viac peňazí na konci mesiaca, ako máš dnes. To bola možno tá zlá a súčasne aj dobrá správa. Teraz vieš, ja ti poviem tak, nie som príliš zástancom nejakých abruptných a brutálnych riešení. Teraz si vymažem z telefónu všetky kontakty ľudí, ktorých som tam mal a už mi nikto nevolajte a už iba teraz budem sa kontaktovať len s milionármi a miliardármi. Niekedy stačí mierna zmena na vstupe, aby si dostal obrovskú zmenu na výstupe. Kto z vás hráte golf, prosím vás? Golf. OK, pán. Je to pravda, že keď zoberiem golfovú palicu a robím miernu zmenu v úhle, v sile úderu a hlavne mierny uhol naklonenie, že na konci budem mať desiatky metrov rozdiel v optimálnom prípade, je to v mnohých prípadoch tak, že urobím miernu zmenu na vstupe a mám veľkú zmenu na výstupe. A to je to, čo mám rád, keď robíš relatívne malé zmeny a tam si môžeš testovať potom tie veľké výsledky. Dávaj znam. To znamená, začni postupne, začni sa obklopovať viac ľuďmi, ktorí majú vyššie príjmy ako ty. Ja som sa nedávno vrátil z Kanady, kde som bol na seminári jedného veľmi zaujímavého človeka, aj spomeniem neskôr. A tam zaznela jedna veľmi pre mňa absolútne putavá myšlienka. A tá sa o to určite oplatí poznať. A tá znie, ak ty si najlepší v miestnosti, to znamená v tom priestore, kde sa nachádza, je najvyšší čas zmeniť miestnosť. Dáva to význam. Ešte raz, ak ty si ten najlepší v tej miestnosti, v ktorej sa nachádza, je najvyšší čas zmeniť miestnosť. Bo ak sa v miestnosti nachádzajú len ľudia, ktorí sú menej dobrí ako ty, už ťa nemajú kam ťahať. Už ťa nemajú kam posúvať. Preto porozmýšľaj nad tým, akými ľuďmi, kto z tých ľudí, ktorých máš, a akými ľuďmi sa chceš obklopovať, ktorí ťa dokážu inšpirovať ďalej. Vieš,
A v mojej knihe píšem o tom, že je veľmi jednoduché byť bohatý v prítomnosti bohatých ľudí. Vám to nemyslím v súvislosti s tým, že by robil niekto sluhu v bohatom dome. To zrejme fungovať nebude. Alebo niekto zamestnaný u bohatého človeka. Nie každý človek, ktorý spracuje treba s Billom Gatesom, je automaticky bohatý človek. Alebo nie sú možno na jednej úrovni. Čiže hľadaj si takých ľudí, kde ty sa môžeš postupne začať dostávať na ich úroveň. Ja keď niekedy školím, kto si tu prosím vás s MLM, kto robíte občas MLM, kto robíte MLM, dobre. Tak niekedy mňa pozývajú firmy, niekedy sú to MLM firmy, niekedy finančné firmy, banky a podobne. Ako speakera pre ich firemné akcie. A ja sa ich niekedy pýtam, viete prečo ja som teraz tu na pódiu a vy v hľadisku? Väčšinou by odpovedajú presne takéto močanie. A ja hovorím, je to preto, lebo ja som mal tú víziu, že na tom hľadisku stojím. Pretože si aktívne vytváram to prostredie, v ktorom sa chcem nachádzať a upravujem. Inými slovami, ak existujú ľudia, ako by bol napríklad Bill Gates, Anthony Robbins, o ktorým sme sa pred chvíľkou bavili sám, takisto ďalší ľudia, ako sú Randy Gage, ak poznáš, jedného z famóznych amerických speakerov a motivátorov, vôbec guru milionárov, tak títo ľudia presne mali predstavu, kam sa chcú dostať vo svojom živote. Preto moja otázka je, máš ty vlastnú predstavu, čo to pre teba znamená viac peňazí? Jo, z jeho svojku chcem viac peňazí. Len ten trik v tej otázke je ten, že keď sa ťa opýtam tú otázku, kto chcete viac peňazí a zvinie ruku prosím ťa znova, kto ste už našli aspoň cent alebo korunu na zemi. Alebo viete viac. Splnený cieľ! Máš viac peňazí, vybavené, hotovo, vymalované. Chcem viac peňazí, aha, koruna, furt mám málo. Lenže podvedomie, tvoje podvedomie ťa takto pekne vedie životom a plní ti jeden cieľ za druhým, preto smieš byť aj precízny v tvojich, vo formulovaní tvojich cieľov. Vo formulovaní tvojich cieľov. To znamená, čo to pre teba znamená konkrétne veľa peňazí. Je to 5000 eur na účte, 50 000 eur na účte, 500 000 eur na účte, 5 miliónov, 50 000 eur, chápeš? Kde je tvoja hranica? V neskôršej časti tejto prednášky sa budeme baviť o tom, tvojej sebahodnote a budeme práve tento tvoj belief alebo tvoje presvedčenie dávať takému určitému testu, vystávať určitému testu, kde ty vnímaš svoju sebahodnotu. Takže dáva význam, čo ty myslím, jednoducho rozmýšľaj nad tým, ako to prostredie, kde sa nachádzaš, na teba pôsobí. Pretože je rozdiel baviť sa s niekým, koľko sa stoja tie rožky a teraz budú tak tú DPH-čku sa zmeniť a teraz Fico povedal, že budú stať rožky aj 4 centy alebo 2 alebo 1, neviem. Je to rozdiel sa baviť o takýchto veciach. Alebo že koľko stojí teraz minúta od takého operátora. A kde sa dá nájsť ešte nižšia cena. A je rozdiel, keď sa bavíš s niekým, kde si spolu sadnete a položíte si otázku, čo dnes môžeme urobiť preto, aby sme sa stali absolútnou špičkou vo svojom hore. Je to rozdiel, cítiš tom ten rozdiel v týchto dvoch otázkach? A možno si poznáš ďalšiu vec. Kvalita otázok, ktoré si kladieš, má absolútne zásadný vplyv na tvoj život. Kvalita otázok, ktoré si kladiem, mohli sa rozlišite, má absolútny vplyv na to, ako vyzerá tvoj život. Lebo naša myseľ je nastavená tak, že keď položíš otázku, vznikne, stane sa jedna zaujímavá vec. Vytvorí sa na malú chvíľku niečo, čo mu hovorím vákuum. A to vákuum má tendenciu byť zaplnené. Poznáš to. Vákuum, vytvoríš vákuum, dáš do nejakého prostredia, on sa snaží stále zaplniť. A ako náhle si niekto kladie otázku, prečo ja zrovna nemám to šťastie, čo sa stane? No prídu odpovede. A na nesprávne otázky môže prísť iba nesprávna odpoveď v tvojom živote. Dá význam. Zvíjim roku, prosím, ak tomu rozumieš. Lebo ja si to budem... Dobre, takže rozumela iba asi tretina. Priateľe. Na nesprávnu odpoveď otázku je iba adekvátna odpoveď, to znamená, že príde iba nesprávna pre teba. Priateľe, jednu vec potrebujem to trošku ujasniť. Zdvihli ste ruku, že chcete robiť zmenu v živote a potom iba niektorý z vás akoby postupne si strácal energiu, sa mi zdá. Niekeď som dvíhal trikrát, ako musí stačiť. Poznám. Život je veľakrát o investovaní.
Preto ja vás budem vyzývať, keď napríklad budeme ďakovať týmto fantastickým ľuďom, ktorí tu dnes to celé zorganizovali, aby si investoval neskôr potlesk, keď ťa k tomu vyzve. A naozaj ber to ako investíciu. Keď dvíhaš ruku, nie je to preto, lebo ťa tu chcem udržať, že zdvihni ruku a teraz rozprávam nejaká Spartakia. Prišiel si zrejme sem preto, aby si vynikol v určitej miere. A príliš veľa ľudí sa snaží proste nejak zapasovať, aby nevyčnievali. Tak mi povedz, prečo, keď si tu, aby si vynikol, prečo sa niektoré zasnažia, tak stále zostať tak v tej konformite. A plus, ja naozaj potrebujem vedieť, že či som to vysvetlil správne, to, čo ti hovorím. Takže ak si ma naozaj nepochopil, nemusíš dvíhať ruku, to je logické. Okay? Takže ešte raz, dáva ti to zmysel, že kvalita otázok má veľký vplyv na tvoj život, vidím, ako sa mu súhlasíš. Ďakujem, bolo pekne. Lebo vieš, potom sme to museli byť do polnosti, no. Vysvetlil aj dlhšie a dlhšie ruku, bylo to tu. Čiže navrhujem ti urobiť si aj taký, keď s mojimi klientmi pracujem, tak im niekedy navrhujem urobiť si deň prečo, alebo takú svoju prečo chvíľu. Viem, že veľa pera, to je veľká dobrý, že otázka prečo nevládne, a niekedy áno. Len každopádne, prečo, a teraz bude dôležité, čo za tú otázku zaradiš. Napríklad, keby si položil otázku, prečo som ja taký genius? Kto si takú otázku nechodom pokladá? Teraz si povedal, že pri mne. Prečo som ja taký skvelý? Prečo sa mi tak darí perfektne? A tam totiž začnú prichádzať odpovede. Dávaj znam, že veľa ľudí to používa úplne naopak, kladú si tie nesprávne otázky a tým pádom dostávajú, áno, sú vlastne adekvátne odpovede, ktoré ich nemôžu posúvať ďalej. Čiže to, keď sa s niekým bavíš, čo urobíme konkrétne preto, aby sme sa stali hviezdami v obore, aby sme ovplyvnili čo najviac ľudských životov, aby sme dokázali tento svet posunúť niekam inám. Bude mimochodom súčasťou tieto prednášky trochu neskôr. Prečo si také otázky veľmi odporúčam hlas. Prostredie je jedna z tých vecí, ktoré nás formuje. Dobrá správa je, že prostredie dokážeme meniť. Lebo keď si predstavíš, že by to bolo iba prostredie. Ja keď si spomeniem trochu spätne na moje nejaké tie začiatky, tak pamätám si, niekto z vás ste boli ešte na vojne. Ja keď v zahraničí poviem, že som bol na vojne, oni si myslia, že som bol niekde v Afganistane. Ja som bol vo Zvolene. Zvolen podporu, a bol tam niekto mimochodom? OK. Tak, a to sme boli na ostredi, spojár, to bolo tak ako, very easy. Len každopádne, keď som sa vrátil z vojny, tak som absolútne nevedel, čo so svojím životom mám robiť. Pamätám si, keď nás púšťali do civilu, sedím na tej korbe toho nákladiaku, tak to s nami hrká, všade smrad, gumy, spotení ľudia, a všetci kričia, civil, hej, a smrdí z nich alkohol. A radujú sa, tam sedím, ale si čo mám robiť, ty vole. V mojom živote som nemal absolútne žiadny plán. Možno oni vedia, keď sa tak radujú. A presne si pamätám, pár týždňov neskôr, keď som sedel v Banskej Bystrici na podnájme, kde sme si v noci museli svietiť sviečkami, ktoré sme zobrali ani neviem odkiaľ, bo sme nemali na elektrický prúd. Keď si na to spomeniem, to je úplne šialené. Voda nám tiekla, to bola výhoda. A prúd tam nebol. Elektrický prúd. Keby to bolo iba otázkou prostredia, tak sa z toho zrejme nikdy nevyhrávam. A našťastie to nie je, len to, čo som potreboval spraviť, bolo čím skôr stadiaľ vypadnúť a začať meniť to prostredie. Ešte raz, ako náhle zistíš, že si najlepší v tvojom okolí, v tej miestnosti, je čas zmeniť miestnosť. Otázky prosím neskôr, zaujímavé tam skôr. Otázky potom tam vzadu. Teraz máme naozaj toho, toho bohužiaľ nevidieť čas. A každopádne zapamätať si bohuj. Takže to je k tomu, keď sa bavíme o prostredí. Ďalšia veľmi dôležitá vec, ktorú môžeš akoby nadradiť na to prostredie, je tvoje správanie. Čiže ten druhý kľúčový prvok je správanie. Takže pozrieme sa na to. Prostredie. To znamená, čo ty spravíš, aby si mohol to prostredie zmeniť. Veľmi jednoduchý príklad. Dajme tomu, že si v supermarkete a je tam naštvaná predavačka. Zažil už niekto? Ako to na teba vplýva? Tam prídeš so svojimi peniazmi, prídeš tam nakúpiť, ale ešte aj drzá, že? Alebo na pošte niekedy. Vedia niekedy, ja mu sa chcel to vzdielať.
Teraz ide o to, čo ty dokážeš spraviť preto, aby si dokázal zmeniť napríklad jej deň, aby si dokázal zmeniť jej náladu a tým pádom zmeniť to prostredie, v ktorom sa nachádza. Tu už hovorím o tvojom vplyve, kde ty svoje správanie použiješ na to, aby si urobil zmenu v tom prostredí. To znamená, že napríklad sa na ňu usmeješ, že jej dáš kompliment. Kto dávate komplimenty? Znova chcem tie ruky vidieť. Naozaj? Áno. A dávate tiež také komplimenty typu, že príde napríklad do tej rodiny, hej, ten malý chlapec donesie jednotku konečne a ten otec povie, tej manželka, niekedy aj naopak, čo? Ten náš malý, ten ti nie je až taký sprostý. No, máme do Einsteina, maminko. To je kompliment. Takéto niekedy dávate. A vieš, aký mám rád kompliment? V úvodzovkách rád. Ma úplne fascinuje, ako ľudia komunikujú. A budeme sa mluviť aj o komunikácii v súvislosti s peniazmi. Keď povedia kompliment napríklad typu nie zlé. Napríklad sa spýtaš, aký bol obed. Nie zlý. Poďme sa trošku rozobrať. Že dáš kompliment, ktorého 50% tvoje slovo nie, druhých 50% slovo zlé. Vieš, ja som rád, keď robíš veci s vášňou. Tak to proste mám rád. Neviem, do akej miery to platí pre tvoj život. Tá vášňa je, myslím, niečo úplne úžasné, lebo tá inšpiruje ľudí a tá v konečnom dôsledku ti pomôže znásobiť tvoje príjmy. Dostaneme sa. Keď dávaš komplimenty, prosím ťa, dávaj komplimenty ako poét, ako Michelangelo. Veď lepší obed som v živote nejedol. A teraz viem, že do jednej alebo druhej hlavy naskákalo dobrá, čo keď ten obed fakt stal za 5. Aj tak. Môžeš začať hľadať na tom, čo bola tomu obede fascinujúce. Pretože nikoho neinšpiruje sťažujúci sa človek. Inšpirujú ľudí vždy tí ostatní, ktorí dokážu nájsť na tom niečo pozitívne. Ktorí dokážu nájsť na živote niečo pozitívne, ktorí ťa posúvajú ďalej. Keď sa bavíme o komplimentoch, väčšina z vás zdvihla ruku, ja som za to veľmi rád, len tu si daj pozor na to, bo hovoríme sa, ako zmeniť to prostredie, ako pôsobiť pomocou tvojho správania. Tak niektorí ľudia, kto ste čítali knihu Triumf? No. OK, zhruba štvrtina, dobre. Tam si sa dočítal zrejme o tom, že niektorí ľudia dávajú komplimenty formou tej kraslice. Poznáš to? Veľká noc? A teraz vieš, ako sa malujú vajíčko kraslica? Zoberieš takú špajdličku tenučku. A zašiel sa tam také drobňúke ornamentíky do toho. Opatrne, malinko, hej. Len aby sa nepoškodila škoda, malinké také čiak, také detailíky. Takto presne niektorí ľudia dávajú komplimenty. Opatrne. No, nie si zlý. Nebolo to zlé. Videl si už niekedy pri práci maliara natierača? A ja si predstav, celý taký chlapík od farby je na tom repliku hore pri strope, maluje strop. A ešte keď mali tie štetky také velikánske, a neboli tie valčeky ešte, tak on tú štetku vezme, vymácha v tom vedre plnú farby, je tak? Toto zdvihne, to teče z toho šteca, on teraz urobí, že fó! Prázdne tú stenu. A ešte si píska o to, ne? To je poet. Takto chcem, aby si dával kompliment. Keď máš pocit, že začínaš extrémne preháňať, vtedy začínaš o sebe alebo druhých naznačovať prvýkrát podstatu pravdy. Keď povieš na porade, som nesmierne šťastný, že smie byť súčasťou tohto skvelého kolektívu, tak začínaš tak trošinku naznačovať, už prvýkrát máš tu štetku v tom kybli, tam začínaš prvýkrát naznačovať farbu. Čo som to povedal? Naznačovať pravdu. Kto z vás chváli svoje deti, svojho partnera, svojho šéfa takýmto spôsobom? All right, good. To je ono. Okrem šéfa ostatní dám. Okrem šéfa ostatní dám. A ja by som aj toho šéfa dal. Skutočne. Málo kto chváli šéfa. Neviem, ktorí z vás ma sledujete na Facebooku, keď si dáte do Facebooku Peter Sasin, tak teraz momentálne rozbiehame takú zaujímavú vec, experiment, respektíve také veľmi niečo inovatívne a sú to tzv. Autokasty, to znamená, ja si sadnem do auta, stále rozmýšľam, kde môžem dať viacej obsahu, kde môžem dať viacej informácií a budem vám hovoriť aj prečo dnes.
a aby som mohol zdieľať s ľuďmi vo veľkej miere bezplatne informácie, ktoré mne pomáhajú a ktoré chcem, aby pomáhali aj čo najširšiemu počtu ľudí, tak ma napadlo, alebo rozmýšľal som nad tým a znova kvalita otázok, ktoré si kladiem. Keď som sa opýtal, ako to spravím, aby som ten deň, ktorý mám už tak či tak našponovaný časovo, a verným úchodom, že je tam aj veľa voľného času a času pre seba, v tom našponovanom dni, nie je iba práca, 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 bo som sa rozhodol prestať meniť môj čas za peniaze, alebo prácu za peniaze, poviem vám, ako to myslím. Len každopádne, to, čo som na základe tejto otázky, kde mi prišla tá odpoveď, bola, však pozri, cestuješ v aute relatívne často. Je tak, si za volantom a to je takéto hluché miesto v úvodzovkách. Kto z vás sa vzdelával, keď počúva nejaké podcasty, CDčka, odporúčam na úrovni prostredia toto robiť viac. Tú tvoju univerzitu na kolesách, jednoducho meniť to svoje prostredie. Daj si do auta nejaký podcast. Vieme, čo je podcast? Online vysielanie. Naša spoločnosť NLP Akadémia má takýto bezplatný podcast, kto ho počúvate pravidelne. A otázka, ty, čo ho počúvate, je zdarma. Odporúčil by si ho ďalej? Jasné. Naozaj veľmi odporúčam. Podcast NLP Akadémia, dokonca máme bezplatnú aplikáciu pre Android aj pre iPhone. Môžete zdarma stiahnuť, tam sa ti všetky diely automaticky vždy načítajú. Môžete to zdarma počuť. Takže keďže mám aj ja také tie hluché miesta, dobre, môžem sa tam vzdelávať, len čo s takými tými kratšími cestami, kedy sa možno neoplatí celkom nejak začať veľké vzdelávanie, tak tam ma napadlo pri dnešných technológiách, keď máme k dispozícii 4G internet prakticky všade, tak ja predsa môžem vysielať živé videá. A nie, že nahrám si nejaké video, potom robím nejaký upload. Naživo video vysielanie priamo z auta. No a nazval som to Autocast, keďže ako podcast vysielam, tak Autocast, to je to vysielanie z auta. No a tam v podstate je tá možnosť si sadnúť kvázi akoby virtuálne ku mne. A tam môžeme sa baviť o tých témach, ktoré ťa zaujímajú. Teraz najbližšie sme, posledná téma bola, bo tá jedna, teraz tým začíname ešte len, tá téma bola tri riešenia na každý jeden problém, alebo tri možnosti, ktoré máš a chceš akýkoľvek problém vyriešiť. Fenomenálna vec. Takže to je to, kde som si ja kladol otázku, kde ja uspôsobujem už svoje správanie, aby som dokázal odovzdávať hodnotu, lebo o tom to dnes veľmi bude. Finančne sa ti začne dariť hlavne vtedy, keď začneš odovzdávať hodnotu. A viem, že medzi vami sedia aj tradery, ktorí by si možno mohli, alebo profesionálni tradery, mohli by sa opýtať, dobre, ja pracujem hlavne s akciami, s pohybmi trhov, a ako tam odozdávam hodnotu, komu tým pomáham, dostanem sa aj k tomu, tam je obrovský priestor, ktorý vnímam. To by zatiaľ možno ešte nevyužitý, a ktorý už teraz intenzívne využívaš. Dáva to význam? Tvoje správanie, to znamená, položte si otázku, čo ja môžem urobiť preto, aby som jednak to prostredie zmenil a aby som jednak začal robiť veci inak, ako vo svojom, ako som robil doteraz. A tu chcem, ja ti dnes budem totiž hovoriť aj možno pre niektorých z vás pološialené veci, pre niektorých z vás to bude úplne šialené. Prosím, nevolajte na mňa žiadnu službu ani psychiatriu. Lebo otázka je, pozri sa, chceš, aby to dnes bola taká dobrá prednáška alebo skvelá prednáška? No, to ja chcú skoro. Dobre, tak to dobrý bol. No nejaká chcú, že by bolo dobrý. Skvelá. No, takže bude dobrá. Mega. Takže potom tí, ktorí si sa ozvali, potom skoro tak malíku lungu v tom salóniku pre štyro. Čiže keď začneš meniť svoje správanie, začnú sa meniť veci. Lenže tu je tá téza, prečo ja ti dnes budem hovoriť aj také princípy, ktoré možno budú v absolútnom rozpore s tým, čo možno zatiaľ veríš hneď. Pretože tu je moja téza. A tá je pre teba známa, to nie je nič, čo by som vymyslel. Ja len tu chcem, aby sme si to zvedomili. Ak budeš stále robiť to isté, budeš mať za každým aké výsledky? Rovnaké tie isté výsledky. Ak budeme stále opakovať tú istú procedúru, budeme mať stále ten istý výsledok. Práve v mojej knihe Triumf píšem o tom ako o princípe dokonalého leča. Čo sa stane totiž, keď zoberieš paradajku, papriku, cibulku, hodíš to na olej, dáš tam vajíčko, dosolíš okorenie, čo ti vznikne? Zrca? Leča. Máme radi leča? No, po obede prísť lečom, to je také, že to skôr.
sa stane, keď túto istú procedúru zopakuješ treba 10 000 krát? Čo ti bude z toho hrnca vyliezať? Lečo? Môžeš mi potom vysvetliť, prečo toľko ľudí vo svojom živote stále dokola opakuje to isté a čakajú, že im stále z toho hrnca vylezie sviečkovo? Ja ti poviem, čo mi spravím. Veľa ľudí, keď chce iné výsledky, zrýchli tempo, je tak? Zintenzívni to nasadenie. Lenže to je nič iné, iba že dávaš viacej paradajok, viacej cibulky, viacej vajíčka, čiže máš viacej leča na konci. Čo nie je zlé, lečo je fajn, len chceš niečo iné v živote ako iba lečo. Chápeš, kam smerujem, je tak? Preto zaoberaj sa s vecami, pretože pozri si. Ja to vnímam tak, že ku každému nejakému, či už problému, alebo k nejakému zlepšeniu, kam smeruješ, ktoré zatiaľ ešte nenastalo, tak to riešenie leží vždy, a teraz to zgeneralizujem, vždy leží mimo tvoj model sveta, teraz. Ešte raz, ak sa ti zatiaľ niečo nepodarilo vyriešiť v tvojom živote, či už finančne, vzťahom a tak ďalej, to riešenie je zrejme veľmi pravdepodobne mimo tvoj model sveta. Lebo keby sa nachádzalo v rámci tvojho, ja za chvíľu vysvetlím, čo ty myslím, ten model sveta. Keby sa nachádzalo v rámci tvojho modelu sveta, tak toto riešenie dávno máš. Je tak? Dáva význam? Kde si siest, kde si siest? Modelu sveta, mimo tvojho modelu sveta. Model sveta môžeš brať ako súbor tvojich presvedčení, tvojich postojov, tvojich skúseností, to znamená tomu, čo veríš, čo považuješ za nepravdepodobné, čo považuješ za pravdepodobné, to sú tvoje skúsenosti, to, ako používaš napríklad tvoje filtre, o filtroch hovorím veľmi masívne práve v tejto knihe, o vymazávaní, skreslení a generalizovaní. To sú tri mocné filtre, ktoré naša mysel používa na to, aby sa dokázala v realite orientovať a napríklad učiť a zlepšovať. Len tieto filtre nás niekedy môžu aj brzdiť. Tak tomu hovorím potom model sveta, lebo vieš, nie som zastancom toho, že existuje niečo ako realita. To znamená, že som skôr zastancom toho, že realita ako taká neexistuje. No, a teraz už niekto vyťahuje ten model, tak počkaj. Existuje, zavolám. Skazaj kod chlapcov, vidíme, keď budú ťahať prší. Realita neexistuje. Existuje len subjektívna realita, lebo to je práve to, prečo niekto v podstate s tým istým úsilím zarába možno x krát viacej ako ty, alebo ja. To veľakrát práve súvisí s rôznymi modelmi sveta. Napríklad zo sebahodnotou a tak ďalej, z presvedčenia. O peniazoch, o tebe samom. O tomto svete ako takom. Čiže model sveta, pozri sa, keď uvidíme, ja by som bol napríklad na tejto strane ulice, ty by si bol na tej strane ulice, obidvaja stojíme v okne, oproti sebe, vidíme sa. A pod nami prejde auto. Obidvaja v rámci akejsi spoločnej reality budeme vidieť auto, je tak? Každý z nás tomu autu pripíše iný význam. Koľkokrát sa ti stalo, že si stál na križovatke, alebo ak zatiaľ nemožno stojíš predstaviť. Stojíš na križovatke, je červená, si vo svojom aute. Hráte možno rádio, počúvaš možno nejaký podcast, nejakú vzdelávačku, že sa vzdelal. A zrazu počúš také... A vedľa teba zastane, dajme tomu Bentley za pol milióna eur. A v ňom taká krehká blondinačka. Alebo taký mladíček s kravatou, vyber si. Čo je tvoja iniciálna myšlienka v takom chvíli? Čo si pomyslíš? Čo ti tvoj mozog akoby ponúkne? Čo je to, ako spracuje tú informáciu? Hej, Bentley za pol milióna. Hej, kto si tu z Čiech, tak to je 15 miliónov korun, dajme to. A tam sedí taká nejaká... Alebo taký nejaký mladý, že... Lexikon kúzel. Lexikon kúzel, zlatokopka, hej, nejaký snáčik, nejaký odra. Už to... A teraz do tých hlavu začne naskakovať. A práve to je to zaujímavé, že tu dostávaš poctivú spätnú väzbu od svojej vlastnej mysli,
ako si nastavený napríklad na hojnosť. Alebo ako si nastavený voči ľuďom, ktorí majú možno, že oveľa viac peniazy alebo majetku, ako ty, keď sa bavím o financiách. Pretože možno do niektorej z tých hlav by naskočilo, ha, tak toto je pecka, také nádherné auto, taký mladý človek v ňom. No, to je, idem za ním, vystúpim a spýtam sa ho, ako to dosiahol. Alebo sa ho spýtam a v tom, či mi tam nedám posediť v tom aute. Kto by mal takúto myšlienku? No, kto to už aj spravil, by the way? Áno? A za akým výsledkom? Áno? A aký bol ten človek v tom aute? Prekvapený? Dobre, čo bola jeho druhá reakcia? Potešil sa prvé z doma. Jasné, mladý blondín, už nezrieká, že... A tam sa... Tam mladý muž sa ešte hlasil za tú v čiernom. Ja som sa nepýtal, ja som priamo nastúpil toho. Aká bola reakcia? A poznal si toho človeka? Nie. Na party spolu previezli sme sa. Wow. Dobre. Ako to zapôsobilo na tvoj model sveta? Čo sa stalo s tým? Ako si vnímal toho človeka? Šťastie ako súdor. Ako súdor. Toto dokáže podľa mňa. A ja si myslím, to si zaslúži podľa závodov. Poprosil by som, keby som mohol prosiť jedné moje plnú knižočku. Darče. Knihu Triumf dostávate, neviem, čítali ste? Áno, nie, tak potom jeden pre darček a druhý pre seba. Rád vám potom vzadu podpíšem. Takisto tí, ktorí máte záujem, ja to ešte po prednáške nejakú chvíľku dostanem a môžem vám trošku podpísať, prípadne vám fotice s vami, budete mať to záujem, veľmi sa budem potešiť. A nejakú chvíľku s vami ešte dostanem. Jeden mladý muž na jednom seminári, ktorý bol zameraný, ktorý sme robili zameraný na prosperitu, prišiel presne s týmto zámerom, že čo má robiť s tým, že jeho presvedčenie, a bojme sa, ten tretí prvok sú totiž tvoje presvedčenie. On keď totiž videl takto bohatých ľudí, napríklad v drahých autách, z nevysvetliteľného dôvodu mu to úplne zobrlo žalúdok a mal pocit, že tých ľudí chce najradšej zaškrtiť. Alebo im aspoň niečo úprimné, nepekné povedať. Keď som sa ho opýtal, dobre, aký podľa teba môže mať toto presvedčenie o bohatých ľuďoch? Lebo on mal akýsi hlboké presvedčenie zakorenené, že bohatí ľudia sú automaticky zlí. Pýtam sa ho, aké môže mať toto presvedčenie podľa teba na tvoj život dopad? Ako môže na teba vplývať? To bola jeho odpoveď potom. Zamyslel sa a povedal, je možné, že to bude zle vplývať na moje peniaze. A tam je práve veľmi dôležité začať pracovať na svojich presvedčeniach. A to je ten ďalší bod, o ktorom som s tebou pohovoril. Pretože tvoje presvedčenia ti veľmi, veľmi, veľmi pomáhajú alebo sabotujú tvoju realitu. Čo sú to presvedčenia? Pozri sa. Tí z vás, ktorí máte rodičov, tak to, že sú to tvoji rodičia, nie je nič iné ako tvoj belief, to je presvedčenie. To si dúfam uvedomuj. Proste im to musíš veriť. Lebo odkiaľ vieš, že tvoj otec je tvoj otec a tvoja mama je tvoja mama? No povieš, to je to podoba, vidím, koľko dnes som akces kopíru. Lenže i tak. Ja vidím niekedy bez tie svojich dvojníkov, to úplne čo by môžu si otca došiel. A dokonca máme jedného známeho, tak si ho dneska zrovna stretla Karola, robí veľké koncerty po Slovensku, dneska išiel zrovna na oslavu narodenín Helenky Mondračkovej. A jaký mi zvuka vypadol? A jeho predkovia sú z Moravy, aj môj otec je tiež z Moravy, takže ale zatiaľ nevieme. Nie sme si istí. Každopádne, podoba alebo nie, proste im to musíš veriť, je tak? Dobre, idem na DNA, pretože si zrejme nebol. A to znamená, že presvedčenia majú veľkú moc, dokážu veľmi pevne vplývať na našu realitu. To, že či je zem plocha alebo guľatá, to je viac menej výsledkom presvedčenia. To nedokážeš ty z tvojej primárnej skúsenosti nejak potvrdiť, pokiaľ si veď bol v kozme. Proste musíš nám to veriť, hej? Ale musíš to veriť ako také. Takisto, keď máme napríklad peniaze, tak to, čo peniaze pre teba znamenajú, je vo veľkej miere výsledkom tvojich presvedčení.
A keďže presne tak, tento mladý muž mal presvedčenie, že všetci bohatí sú. Dobre, poviem to tak, že aj zlí. Tak to, čo sa deje, aj keď sa veľmi snaží vo svojom živote, aby bol bohatý, aby zarábal viac peňazí, tak jeho podvedomá alebo nevedomá mysel presne spôsobí veľmi dôsledné, že ho tam nepustí. Proste ho tam nepustí. Lebo podvedomie má akú funkciu? Má za úlohu presne tak nás chrániť. No a keďže by bolo proti našim vnútorným hodnotám, aby sme také mali, že bohatý rola sa zlý, tak nás tam nepustí. Dobre, možno, že mnohí, myslím si, že takéto presvedčenie v tejto miestnosti nebude. Nechám teraz hlasovať. Každopádne tu budú možno trochu iné presvedčenia, možno jemnejšie, možno neviditeľnejšie a možno práve o to jedovatejšie. Pretože možno jeden alebo druhý z vás má presvedčenie, že zarábať peniaze je ťažké. Alebo že pokiaľ robíte trading, viem, že tu je medzi vami aj niekoľko traderov, ktorí pracujete napríklad s Forexmi, tak jednoducho, možno zatiaľ sa šťastie na mňa neusmielo, alebo potrebujem sa na mňa usmielo šťastie, alebo potrebujem nejaké schopnosti, aby aj ja som dokázal zarábať potom 6-7 ciferné čísla ročne, prípadne mesačne. To presvedčenie jednoducho má taký vplyv, že nás kvázi akoby nepustí ďalej. Dá význam? Zatiaľ som trošku? Že presvedčenia majú veľkú, veľkú úlohu. Presvedčenia každopádne cháp tak, že presvedčenia neznamená realita. Presvedčenie je len presvedčenie, nič menej, nič viac. A každopádne jeho vplyv je obrovský. Čiže napíš si, prosím ťa, niekoľko presvedčení, teda bolo to čas, kde si budem trošku písať, napíš si niekoľko presvedčení, ktoré poznáš. Či už ich zdieľaš sám, alebo niektoré poznáš, v súvislosti s peniazmi. Dôležité je, aby tam zaznelo v tom presvedčení to slovo peniaze. Dám ti pár príkladov, dobre? Napríklad, peniaze sú príčinou všetkého zla. Zdvihni ruku, ak to už poznáš. Ak si to už počul, aspoň. Investujte. Peniaze sú príčinou všetkého zla. Nehovorím, že sa s tým stotožňuješ, ale že si to aspoň počul. Alebo pomôžte mi, kto mi poradil. Peniaze nerastú na stromoch, ďalej? Peniaze kazia charakter. Vieme, o čo ide? Je dôležité, aby tam boli tie peniaze a aby to bolo do nejakej miery limitujúce. Dám vám na to minútku, napíšte si pár, dobre? A potom vysvetlím, čo ďalej. Nemusia to byť len také, ktoré veríš, môžu. A môže to byť aj také, ktoré si už niekde počul a jednoducho vieš, že ide o limitujúce. A potom si pár prečítame o limitujúce. Napíš si pár, peniaze nerostú na strome, peniaze sú príčinou všetkého zla, peniaze kazia charakter, za peniaze si lásku nekúpiš. Kto má ešte nejaké, kto nás zainšpiruje? Čas sú peniaze. Čas sú peniaze. Peniaze nie sú všetko. Peniaze nie sú všetko. Peniaze robia peniaze. To išlo, nie? To je nejaká peniaze. Aj keď niekto si myslí, že na to, aby mohol byť prosperujúci život, potrebuje najmä peniaze, to je bolo ono? Niekto povedal, dobré, aby som mohol byť, musí mať najprv peniaze, takzvaný klasický double-line. Aj dvojitá väzba. Na to, aby som mohol schudnúť, musím ísť do fitka, tam pôjdem až keď schudne. Klasický double-line. Tak, takže peniaze robia peniaze, v tomto zmysle určite áno. Dobre, tak dáme tomu, že minúta už uplynula. Aj keď máme, áno, už uplynula. Dobre, takže kto sa pochváli? Ja tu mám aj mikrofón. Kto nám povie, čo má napísané? Kto? Bez peniaz do hospody neles. Bez peniaz do hospody neles, dobre? Kto má ešte? No, mali ho pár. Že bez peniaz si žiadna zábava ďalej? Tak tam ideme. Kde si dopíšte, vám to povie. Ja to mám, že peniaze mi dávajú slobodu. A peniaze nie sú zdrojom šťastia. Dobre, takže to by som bral do druhej, aby som to prvé možno, že by som akceptoval ako skôr, že pozitívne môže byť, že dôležité je to, že fungovať. Peniaze nie sú zdrojom šťastia. Máš ty niečo? Babka v babce, ty v babce. Tak, naozaj. Bežte kulám. Nikdy neinvestuj všetky peniaze do jedného jediného projektu. A tak to je fajn celé, nie? Myslím sa tým našim. Či? Všetko. No, čiže teraz zadáme skôr tie obmedzujúce, ktoré nás vyrúčujú. Peniaze, peniaze, šťastie nekúpiš. Bez peniazy sa nedá začať biznis. OK, dobre, výborné. Teraz vidíte, čo chcem vás, prosím vás, investujte do seba, dajte si prosím aplóz za toto. Prosím, poďme. A ja vám dám.
teraz tak, ako keby ste to mysleli vážne. Teraz ste napísali pár naozaj veľmi pekných, klasických, obmedzujúcich presvedčení. To znamená, že to sú presvedčenia, ktoré mnoho ľudí tam vonku má a veria. Dokonca by sa mohli, keby sme sa bavili o presvedčeniach s bohatými ľuďmi, tak bohatí sú nešťastní, chorí, depresívni, poznáš. To môže znamenať, keď si tak povieme, keby si počul niekoho povedať, bohatí ľudia sú nešťastní, zrejme si už počul niekoho takéto niečo o seba vyhrnúť. Tak by si mohol povedať, a to znamená to, počúvaj, že keď ty nájdeš jeden stavu na zemi a zvinieš ich, že si hneď bližšie k sebe vražne? A tí ľudia si povedia, tam sa prvýkrát začne to presvedčenie, ako by dostáva prvú skulinku. Ale my môžeš položiť otázku, klasickú otázku z NLP, z metamodelu reči. Koľko presne peňazí to znamená byť bohatý, aby som mohol byť depresívny? Legitímna otázka je to, je tak? Hádaj, čo bude odpoveď. Hádaj, čo bude odpoveď. A ty s tými tvojimi otázkami, to je jedna možnosť. Alebo druhá bude proste mlčanie, pretože tí ľudia nebudú mať odpoveď. Tá pravda je, že s väčšinou negatívnych presvedčení máme bez toho, aby sme vedeli, odkiaľ ich máme. To je to zaujímavé. Iba kratučko. Sú tie štatistika, ktorá hovorí, že keď nikto nedá veľké peniaze, takže je koniec koncov to nešťastný. Prídeme k tomu. Otázka bola, že keď nikto vyhrá veľa peniazy, že koniec koncov je nešťastný, alebo zrejme o ne príde v veľkej miere, alebo. Prosíme sa aj. Lebo toto je veľakrát súčasťou toho, čo mu hovoríme život. Keďže, chápeš, tí ľudia si nebudú vedieť dať odpoveď. Nebudú. Prečo veria v tieto blbosti? Keď povedia, všetci podnikatelia sú zlodej, povedz, kto? Presne. Opýtaj sa ich to, kto presne? Hádaj, koľko mien ti povedia. Babiš a Fico, to bude celé. Možno ešte nejakého mafiána to nevyťahne z 90. rokov. Hež, to bude celé. Lebo nepoznám, čítam, počul, myslí si. Ja mám jedného blízkeho v rodine, nebudem menovať do toho. A on hovorí, proste on nemá potrebu, ako byť takým tým jedným z nich v úvodzovkách, z tých bohatých, aby mohol on potom stáť na námestí a búchať sa stovkami do hrude. A ja mu hovorím, áno, sa teraz nepoviem, ako vede, ako ty si už niekedy videl niekoho bohatého, stáť na námestí a búchať sa stovkami do hrude, lebo ja ešte nie. A ak áno, tak by som ho rád spoznal, pretože takéto opustenie z zóny komfortu, To musí byť flexibilný človek. Ale vás som trochu crazy, ja to mám niekedy rád, takýchto pološialancov. Tých pozitívnych, myslím. Väčšinou sú to nezmysly, ktorým ľudia veria. Dávaj znam, absolútne nezmysly a sami nevedia, prečo im veria. Teraz spravíme jednu vec, ktorá pomôže vytvoriť tvojmu mozgu nové AB spojenie. Čiže máš pár vecí, ktoré si napísal od toho papiera, je tak? A keď sa na to pozrieš, hovoríš si, poznám také. No teraz urobíme aj to, aby si tomu prestal veriť aj na tej podvedomej úrovni. Lebo keď sa bavíme o tom logika versus podvedomie, respektíve vedomá versus podvedomá mysel, tu dochádza veľakrát ku zaujímavému konfliktu. Pretože čo sa podľa teba stane, to sa pýtam často, takže tu odpoveď budeš zrejme aj tak vedieť. Čo sa stane, keď sa stretne vedomie s podvedomím v konflikte? Ktoré vyhrá, vedomie či podvedomie? Podvedomie. Presne tak. To, niekto z vás ste tu fajčiari, z prešechov kužáci. Tak čo si taký, keď si ten fajčiar povie, a vieš čo, teraz si nedám. To si povie vedomie. A jeho podvedomie povie, ale dá. Už tam ani nevie, ako príde ono. V tom ťa. Mnohí to máte s čokoládou podobne. Ani nevie. Nie je to zaujímavé, že veľakrát nevieme, kde máme doma kľúče. Kto z vás ste už hľadali kľúče, viete presne, o čom hovorím, hľadal to o tomu. A vždy ešte máš tú čokoládu. To nikoho ešte nevidel, ktorý by chodil. Kam ja som tú čokoládu? Za každým. Áno, už to hľadám, už idem, nie, čokoládu som dal furt. Zaujímavé. Čiže keď sa stretne vedomie s podvedomím v konflikte, tak to podvedomie naozaj, ja tomu tak verím a takto vnímam aj z mojej praxe, to podvedomie vždy vyhrá. A preto teraz chcem, aby sme urobili zmenu aj na podvedomie úrovni,
Lebo ak sa snažíme, naozaj používam vedome to slovo, snažíme zbohatnúť alebo navýšiť svoje príjmy iba vedome, to je tá náš čas, náš ľudia, ktorá si praje a želá, píšem o tom aj v knihe 3, že vedomá mysel si dokáže iba v podstate prijať a želať a možno, že určite tak trochu smer, až tá podvedomá mysel vie a koná. Až tvoje podvedomie urobí tie správne veci. Pretože veľkú väčšinu procesov v tvojom tele, či myšlienkových alebo fyziologických, robí tak, či tak tvoje podvedomie. Predstav si, že by si dnes, napríklad počas tejto prednášky, musel dýchať vedome. To proste neriešiš, vidíš? Alebo že by si musel vedome búchať srdcom. Raz by si tu sedel a je... Ty, ja som už minútu nebúchal. Tak rýchlo to búcham? A ešte si povieš, čo tu nadbúcham? Nie, našťastie toto rieši naše podvedomie. A takisto naše podvedomie na svedomí alebo na starosti aj náš systém presvedčení. A tam sa oplatí veľmi, veľmi silno na svojich presvedčeniach pracovať. Presvedčenia nie sú želania, to je vedomá mysl. Chcel by som zbohatnúť, alebo budem bohatý, môže byť produktom vedomej mysle, a až podvedomá mysl nás tam vie kvázi dopraviť. Čo sa týka presvedčení, kto z vás už čítal niekedy v živote návod, ako sa stať milionárom? Nejakú takú knihu tohto typu, prosím, ja tým spätnú väzbu. Ďakujem. Ten v úvozovkách problém s takýmto typom informácií je veľakrát ten, že ten autor odovzdá veľká, tak si to možno aj čítal ty sám, odovzdá kroky, ktoré robí, to znamená svoje správanie a možno prostredie, v ktorom to robí, a už málo ktorý ti dokáže odkomunikovať svoje presvedčenia. Aký set, aký súbor presvedčení vlastní on sám, napríklad o peniazoch. Pretože väčšina bohatých ľudí, tak ako to vnímam, keď sa s nimi bavím, keď s nimi komunikujem, keď ich vyťahujem tajné stratégie, ktoré ani nevedia, že majú, tak ani si to neuvedomuje, že to robí. Že to je aj veľakrát to, čo ho odlišuje od tej masy. Lebo to považuje za tak prirodzené. Keď som raz jednému známemu, ktorého mám, je to veľmi dobrý kamarát z Čiech, z Prahy, s ktorým máme veľmi intenzívny a dobrý kontakt a ja som mu veľmi silne vďačný, že je stále môj kamarát. Lebo keď si spomeniem, aký ja som mal set presvedčení a komunikačných vzorcov v minulosti, keď som sa bavil o tom, o peniazoch a tak ďalej, tak ďalej. Tak jednoducho, som mu vďačný, že ešte stále môj kamarát. Bo ja by som už takého kamaráta nechcel, to som mal od niekedy. No a každopádne, keď som jemu povedal, vieš, akože tak ja sa bavím s klientmi a oni veľakrát mi hovoria niektorí, to hovorím, ako teraz ja im mám. Ono je to tak, že mne mnoho ľudí hovorí, že nedokážu viacej zarábať, pretože im to príde nefér voči tým, ktorí toľko nezarábajú. Pretože hovoria, no keď ja budem mať viac, tak niekto automaticky bude mať menej. To čarovné na tej našej diskusii bol jeho výraz tváre, keď som mu toto rozprával. On ten vyšiel asi takto, že... A mi hovorí, to mi chceš říct? To mi chceš povedať, že toto si niekto tam vonku reálne myslí? Že sa s tým ako zaoberá? Že keď on bude mať veľa peniazí, automaticky bude niekto iný menej? Tak by som mu povedal nejakú šialnú vec, že od zajtra mi narastú krídla a idem si zarobiť. To bol takýto druh informácie pre mňa. Neskutočne neuveriteľné. Preto hovorím, že vlastne úspešných ľudí ani nevie v podstate, ako to robia. Keď trénujem napríklad s trénermi a keď porovnávame ich, keď študujem ich podvedomé stratégie, prečo napríklad nedodržiavajú stratégiu, ktorú si určia. Nebudú vedia, čo majú robiť, aj tak ju poruší. Možno máte jeden alebo druhý podobné niečo. Sem tam. Dorobíte tréning, musím vás chrát, ste dobrý. Keď zhruba polovica, menšia polovica musí. Zhruba tretia, musíme to tak. Matematik nám opustí. Takže tam je to zaujímavé, že aj keď tá vedomá mysl si povie, bude to robiť, tá podvedomá niekedy, máš podobnú skúsenosť? Porušovanie pravidel, ktoré si určil. To znamená, že pre neho to bol tak neskutočný, bez čomu to rozpráva. Ale nevidel, že taká informácia existuje. Že niekto bude mať menej, niekedy bude mať viac. A tí, ktorí ste čítali knihu Triumf, tak poznáš tú metaforu, ktorú tam hovorím, lebo ak by niekto z vás mal takéto presvedčenie, tak tu je na to veľmi silná metafora, teraz pre tvoje povedomie. Súhlasil by si so mnou, keby som sa ťa opýtal, že
na tejto planete je vzduchu obrovské množstvo. Súhlasil by si? Začni jesť. Obrovské množstvo. Naozaj obrovské množstvo. A súhlasil by si súčasne so mnou, že keby som povedal, že do určitej miery jeho obmedzené množstvo, v zmysle, že keď už ideme vyššie a vyššie a vyššie, tak tam už nie je vzduch. Dali znam? Súhlasil som. OK. Čo by sa stalo, keby ty si dnes začal dýchať dvojnásobnou rýchlosťou? Inými slovami, keby si začal dvojnásobne viac spotrebovať kyslíku, ako spotrebuješ teraz. Naozaj by si si myslel, že to niekedy niekomu bude chýbať? Že by niekto tam povedal, ty dnes spravodlivé. Poďme podýchať. Ty sa stále dýchal, hej, lebo cvičíš, beháš viac, máš viacej sexu, ja neviem, smieš sa viac, to všetko spotrebuješ viacej kyslíka. Presne vieš, že to je jedno, ako ty budeš dýchať, vždy bude dosť kyslíka aj pre druhých, je tak? To je to zaujímavé. No a hádaj, ako je to s peniazmi. Presne tak isto ako s kyslíkom. Lebo súhlasil by si so mnou, že peniaz je obrovské množstvo? Áno. A súhlasil by si so mnou takisto, že je ich do určitej miery obmedzené množstvo? Dobre, nevieme spočítať peniaze, ne? Myslím si, že dnes. Niekde je už koniec, ne? Že ich nie je 10 násobne ako ich je, aj keď dnes sú peniaze naozaj čisto virtuálna záležitosť. V podstate vznikajú z toho vlastného vzduchu. To znamená, že nezáleží na tom, koľko ty vlastníš peniaze. To by bola tá odpoveď tomu človeku. Pretože každý má presne toľko peniazy, koľko potrebuje a koľko mu dovolí jeho systém presvedčený. Je to takisto, ako sú... Prosím? Ako tie peniaze ku mne dostať? No to je tá otázka. Vzduchu sa dostanem, ale peniaze. Vzduchu sa dostaneš veľkej miere aj preto, lebo ti to hovorí tvoje presvedčenie. Sú ľudia, ktorí majú presvedčenie, že sa aj k vzduchu nedostanú, že potrebujú. Astmatici napríklad. Ty sa nevedia dostať ani k tomu vzduchu. Aj keď v veľkej miere, tak ako to vnímam, aj táto téma je dosť závislá na presvedčení. Mali sme diskusiu s jednou šéfkou, majiteľkou jednej súkromnej škôlky tu v Bratislave a ona nám povedala jednu zaujímavú vec. Mali sme taký rozhovor, sme sa tam boli pozrieť, sme niečo riešili a jednoducho povedala, že to je zaujímavé, že oni majú, sme sa bavili o psychológii celkovo, bola to taká dlhá debata, poznáš to. Niekedy sa rozprávaš s niekým a máte pocit, že sa rozprávate 5 minút a prešli 2 hodiny. A ona nám rozprávala, že je zaujímavé, máme tu jedného, či to bol chlapček alebo dievčatko, Máme tu jedného chlapčeka a ten je v tej škôlke celý čas behal, jeta, hrá sa, všetko. Nahraté to máme na kamerách, lebo celé je to súkromná škôlka a celé to nahrávajú, rodičia sa môžu kedykoľvek nalogovať. Hej, tí kontrolmaniaci sa môžu nalogovať, vždycky pozrieť, či to dieťa, či naozaj sa nebo prestarajú a tak. A z toho majú aj záznam. A zaujímavé, povedal nám táto učiteľka nám to povedala. A mi to perfektne zapadá do môjho modelu sveta, ako fungujú, aké silné sú presvedčenia a vnútorné stratégie. Povedal, keď vojdu jeho rodičia do škôlky, prednostne myslím, že chodila mamina pre neho, jeho mamu, tak tam by ste mali vidieť, pán Sasin, ako sa ten chlapec bleskovo zmení. On ako uvidí, tam zrazu nabieha u neho to, že nemôže dýchať. Čiže niečo ako vnútorná stratégia, to som si nevymyslel, to by naozaj hovoril, ona verím tomu, že toto je nejednoducho reálne. Pretože tá jeho rola, byť poslušný syn a v súvislosti s presvedčením jeho matky, blablabla a tak ďalej, lebo ona, teda matka, nechcela ani počuť o tom, že by si pozerala tie záznamy, kde sa mu darí dobre. Nie, náš malý proste zastane. Čiže tam by som povedal, ani pre niekoho ani to dýchanie vzduchu nie je až tak úplne prirodzené. A skutočne, a uvidíme, či nás táto metafora posunie ďalej, alebo tento výrok, pre bohatých ľudí sú tie príjmy niečo skutočne tak jednoduché ako dýchanie vzduchu. A ja dnes urobím všetko, pretože sa stane naozaj čo najviac dostanú dnes. Lenže možno pre mnohých z vás vám dám tipy, ktoré aj tak určité množstvo z vás bude považovať za úplnú blbosť a neviem to robiť. Ale to už ja vplyv nemám. Teraz prosím ťa, čiže dá význam, aké sú dôležité presvedčenia? Okay? Presvedčenia jednoducho majú obrovský vplyv na našu realitu, tak dobrá správa je, že dajú sa zmeniť a tým pádom sa mení tvoja realita. A tí úspešní nemusia veľakrát ani vedieť, že vôbec nejaké presvedčenie. Teraz ideme spraviť ten zaujímavý krok pre tvoju podvedomú mysel a spravíme to tak, že zober si ten zoznam tých obmedzujúcich presvedčení, ktoré si napísal pred chvíľkou a povedzte mi prosím vás pár príkladov niečoho, čo je pre teba absolútne neutrálne. Čo ti povieš to slovo, tak sa emočne v tebe nič nepohne.
Nemalo to byť niečo so životom, smrťou, to sú také emočnejšie veci. Také, dám ti príklad, dobre? Napríklad lampa. Keď povieš mne slovo lampa, som ho tam nie, nemožne. Čo máme? Kto má ešte čo? Ceruzka. Ceruzka, máme ešte niečo? Papier. Skôl. Betón je také dobré slovo. Betón, tak ja ako vôbec ako emociálne. Nemalo to byť, by to byť slovo, lebo za chvíľu ťa vezmem si takéto slovo napísať, alebo vybrať. Nemalo by to byť slovo, ktoré v tebe vyvoláva určitú emóciu, napríklad zdravie, dobro, niečo naozaj neutrálne. Dali znam, zdvihni prosím ruku, ak tomu rozumieš, aby som sa... Dobre, ďakujem. Takže teraz prosím ťa, spravím nasledovnú vec. Vyber si nejaké také slovo. Dám ti na to 5 sekúnd. Betón, váza, papier, ceruzka. Ženy, je to panky, dobre? A teraz, máme? OK. Teraz škrtni, prosím ťa, v každom tom výroku to slovo peniaze. Kdy si si napísal tých pár obmedzujúcich presvedčení, no maj zober tvoje pero, ceruzku a vyškrtni to slovo peniaze z tebe. No škrtni. Tí, ktorí si to písal. Máme? Cing, cing, cing. A nahrad si, prosím ťa, to slovo peniaze tým neutrálnym slovom. Napríklad slovo beton. No ja sa tam napíš, prosím. No, tak kto nám je ochotný prečítať nejakú kreáciu? A poriadne si to prečítaj, lebo to, čo sa deje teraz, zrazu ti nabeje niečo ako ten taký dlhší charakter. Taška, každý charakter. Taška, každý charakter. Zrazu ti potles, priateľe. Tak, to má ešte čo? Plachta vždy bola, vždy bude, ale nie. Plachta vždy bola, bude a nie. Zapetlo na prajdom, to vyšlo. Kto má ešte nejaké? Moc zakričte, prosím. Do čoho? Do bedne gitu všetky peniaze, ďakujem. Napríklad niekto by tam mohol mať, nezaslúžim si beto. Máme zne. Čiže tí, ktorí ste si to nepísali teraz, to cvičenie, škoda. Každopádne urob si to, lebo naozaj napíš si ho trvať z dneska. Pretože ja naozaj to vnímam tak, že keď si prišiel sem, prišiel si urobiť nejakú zmenu a nie len pasívne počúvať. Ja si myslím, že pasivita od úplného začiatku až dokonca z nikoho neurobila bohatšieho človeka. Dávaj znam, keď idem napríklad na nejaký seminár, alebo keď ja dávam seminár a príde tam niekto naozaj veľmi úspešný, tak veľakrát vidím, že to sú tí najaktívnejší ľudia. Preto investuj, stále investuj. Teraz nehovoríme o investovaní, poďme sa porozprávať o investovaní teraz. Nie len o peniazoch, takisto o investovaní tvojej energie. Lebo ja to vnímam tak, teraz pre niektorých z vás možno trošku šokujúca téma, alebo téza, že peniaze sú energie. Dobre, ale tu by si možno ešte so mnou vyšiel. Potiaľ, peniaze sú energie. Ja si navyše myslím, teraz to príde pre mnohých z vás, že peniaze majú svoje vlastné vedomie. A to znamená, alebo môže znamenať, že peniaze z teba tvoje nastavenie cítia. Kto z vás by chcel byť väčší magnet na peniaze? Alebo kto z vás by chcel byť magnet na peniaze? OK. Tam by som zdieval ruku a ja sám. Tá správa je, že už dávno si. A to je k tomu vysvetlenie. Dávno si magnet. Takže magnet má dva poli. Oh shit. To znamená, budeš môžeš priťahovať ho odpudzov. A ja tomu verím naozaj tak, že peniaze majú svoje vedomie alebo dokážu z teba tvoje nastavenie vycítiť. Samozrejme, vnímam to tak na hlboko metaforickej báze. To znamená, že sa nerozpráva v peniazmi, aj keď to tiež celkom nie je pravda. Keď ja platím, tak v duchu. Nie pred pokladničkou to by... A pre čašničkou, čašinkou. V duchu si poviem, choď a prinies svojich kamarátov naspäť. Čo ti bráni to začať robiť tiež ako taký malý experiment? Bo tu je veľmi dôležité to, pre tých z vás, ktorí sa zaoberáte tradingom, alebo nie, každý z nás zaobchádzame v nejakej miere s peniazmi. Je veľmi dôležité, v akej emócii od teba tvoje peniaze odchádzajú. Či v emócii, či v emocii dostatku a hojnosti, alebo naopak.
nejakom nedostatku a nedostatku. Je to veľmi podstatné. Aký máš pocit, akú máš ty emóciu, keď platíš napríklad účet za elektriku? Teraz bol to s tým plynom, nie? Nedávno. To boli tie šoky, ak ľudia platili za ten plyn, ak bola celá aféra. Takmer padla vláda. Aké máš ty emócie, keď platíš za niektoré veci, ktoré kvázi, ako by v úvodzovkách musíš platiť? No tak to niektorí už nemali. Ja v minulosti nie moc dobré. A to, čo som si prehodil v hlave, bolo namiesto toho musím, som si dal jednoduché slovíčko smiem. A ja som dnes šťastný, že smiem platiť za elektriku. A týmto ja chcem naozaj hlboko inšpirovať, ako sa vám dá. No, keď si to predstavím, že ja niekde prídem a štuknem vypínačom a to aj tisíckrát za sebou, tá elektrika ma jednak furt posluchne, že to je pecka. Štukám to blíka tu, ako ja chcem. Že tu dnes hovorím a ti dve ide z elektronických reproduktorov zvuk, aby bolo lepšie počuť. Že zapnem sporák elektrický. Chápu, že si pustím vodu a teče stále niečo. Sú národy a kultúry na tejto zemi, ktorým keď povieš, že máme v domácnostiach také, to je taká, to je ako taký konár, to je odkým úplne štrúbka, nevieš, že to je. To je také ako konár v podstate. A tam potočím takým menším konárom a teče stále voda. A to je ako, tak to by to chcel byť. Tam ten jeho set presvedčení ho tam nepustí. Sú národy, ktoré jednoducho nepoznajú tú realitu, že tu robia tak a začne pršať. Nenapríklad to je sprch. A preto som si navykol byť za toto vďačný a už sa naozaj neskažujem, keď mi zdražia prúd alebo plyn. Dávaj znam? To je ten postoj, ktorý môžeš mať to presvedčenie, keď dávaš peniaze, tak oni vždy prídu. Prosím vás, správaj jednoduchý experiment. Poriadne vydýchni. Alebo sa nadýchni najprv, nadých a vydých. A urobiť to naozaj som, je to naozaj veľmi zaujímavé, pre tvoje podvedomie to. A zase nadých. A poriadny, hlboký a pomalý. A nadýchuj sa, až do plných plúc. A zadrž. Zaujímavý fenomén, ktorý chcem, aby si zgeneralizoval aj pre peniaze. Nadýchovanie sa je životu dôležité, je tak? Len čo sa stane so vzduchom, ktorý keď ho zachytíš v tvojich plúcach a udržíš ho tam, čo sa s ním začne diať, je to zaujímavé. On sa začne znehodnocovať. Naopak, nielen znehodnocovať, on začne byť pre telo po chvíli nebezpečný. Rozumiem, ak vydych. Ja začne byť niečo ako jedovaté. Čiže začína sa znehodnocovať, keď ho iba držíme a nedokážeme sa, aspoň ja nepoznám nikoho, ktorý by sa dokázal v živote iba nadýchať. Chápeš, kam smerujem v súvislosti s peniazmi? Ukladať, brať, ukladať, hortovať, hore to neviem si, ukladať, šetriť po banku, že nikam zaplatiť, ja teda nie. To nemôže fungovať. Ja naozaj, nemôže, môže, že niekomu môže, ale ja ťa vyzývam, aby si sa pozeral to aj tak, že peniaze sú energia. A energia má hodnotu vtedy, keď plynie. Keď plynie. Keď tebou peniaze takisto ako kyslík prechádzajú. Firmy, ktoré, keď mi povedia niektorí ľudia, že my máme, robíme 1000% zisky. Napríklad mám malú investíciu, treba zrobím semináre a proste mám drahé ceny a na konci mi zostane 10 násobok z toho, čo som ja investoval, čo som je náklad. Že mám 1000% nezisk. Tak moja odpoveď týmto firmám, týmto ľuďom je, niečo tu nie je dobré. Rob to tak, aby si mal možno 30-40%. A preto, ako to myslíš, že zisk je predsa dôležitý? Áno. Takže potom zrejme prichádzaš o možnosť investovať, či už do zlepšenia technológie tak ďalej, aby si proste investovať tú energiu niekam. Dá význam. Mám jedného známeho, ktorý je veľmi, veľmi bohatý a zámožný človek. Má domy postavené vlastné po celom svete. Nebudem ho menovať, nemám na to súhlas.
Každopádne mám súhlas, aby som ti rozdal jeho stratégiu, ktorou on narába s peniazmi. Chceš ju počuť? Áno. To ma naozaj veľmi inšpiruje. On má pravidlo tzv. Troch tretín. No, pravidlo troch. Pravidlo troch. A to znie tretinu z toho, čo zarobíš. Tretinu dávaj do firmy a investuj. Tretinu ulož na nejaký účet, ako rezervu. A tretinu daj sebe. Čiže ešte raz. Tretinu investuj, tretinu ulož a tretinu daj rovno vyplať sebe. A uži si ju. Pre neho tak jednoduché ako dýchať vzduch. A veľmi, veľmi účinné. Takže veľmi by chcel počuť, zober tie tri tretiny a niekam ich odlož, niečo pekné si za niekoho. Nechcú veľmi už počuť o tom investovaní. Veľa ľudí, a teraz sa chcem povedať o asete, o zdroji, ktorý je ten najdôležitejší, do ktorého sa dá vôbec investovať. Samozrejme sú to finančné trhy, všetko perfektné, čo sa týka financií, rôzne sporiace alebo investičné produkty. Len to najdôležitejšie, do čo sa oplatí podľa mňa investovať, veľmi podstatnú časť, možno dokonca celú tú tretinu, je HDčo. Ono HD kto? Vzdelanie. Tvoje vlastné vzdelanie, prípadne tvoj vlastný posudek. Je pre mňa zaujímavé, že väčšina ľudí, týka sa manažerov, stredne zarábajúcich, menej zarábajúcich, ročne dajú viacej do svojho auta, na údržbu, na kúpu a tak ďalej, ako do svojho vzdelania. A to nekritizujem, to nejak nehodnotím, je to ich rozhodnutie samozrejme. Keď ja si zoberiem, koľko by sme napríklad, ja a Ivetka, Ivetka Klimeková, s ktorou spolu vedieme na tú akadémiu, koľko sme, aby sme okrem toho aj životní partneri, okrem toho, že sme partneri v biznise, sme partneri aj v živote. A som tomu veľmi rád. Tak keby sme chceli, tak už dnes v garáži stojí nádherné Porsche. Za posledné rok, dva, čo sme dokázali vygenerovať. Lenže rozhodli sme sa to uplatniť inak. Lebo niekto múdry by nás povedal, podal by to opakovanie, Peter, investuj do svojho vzdelania. A tak chodíme po celom svete. Boli sme teraz nedávno, však môžem ti ukázať, mám tu veci prichystané. Spoluzakladateľ NLP ako takého, doktor Richard Bandler, ktorý vyvinul celý ten nádherný model, ktorý dokáže ľuďom robiť obrovské premeny. Toto je človek, toto som ja, ak si to prečil. Mimochodom, Richarda je dosť ťažké rozosmiať. On je ten, ktorý veľa ľudí rozosmieva tým, ako pôsobí, ako komunikuje. Mám sa podarilo, že teraz osmiať som radšej, kde sa podarilo. Každopádne, tam investujeme naozaj veľké sumy ročne, zhruba to sú 5-7 tisíc eur ročne. Randy Gage, pozná niekto? Odporúčam knižku, proč ste tak hlúpi, nemocní a bez peniaz, tých, ktorí ste čítali. Tí, ktorí nie poznačiť, proč ste tak hlúpi, nemocní a bez peniaz. Absolutne unikátna kniha, odporúčam aj jeho ďalšie knihy. Mad Genius, šialný genius, teraz mu vyšiel nedávno aj u nás. A tak ďalej, tak ďalej. Naozaj človek, ktorý dokáže veľmi trefne a presne rozprávať o peniazoch. Ja mu píšem aj v mojej knihe, tu jeho pobytku s Titanicom, ako Titanic, ten film, programuje masy na tom, to máte, v tej knihe, alebo v tej jeho knihe, proste tak hlopinu musí nebez peniaz. Ja by som si tú knihu, pochodom, kvôli tomu titulu nekúpil, je to pre mňa odpudzujúci a strašný titul knihy. A dostal som ju darom a som šťastný, že som ho prečítal. Tu sme mimochodom v Prahe, kde sme mali, to je backstage, to je vzadu za pódium, kde sme boli šatní ako speakeri jedného eventu, čiže sme spolu s nimi zdieľali pódium. Takisto ďalší človek, ktorý má obrovský inšpiruje, predáva milióny kníh po celom svete, Paul McKenna. Za tým sme boli niekoľkokrát v Londýne, jeden z mojich mentorov, jeden z mojich učiteľov. Mimochodom od neho mám to, on ma naučil to cvičenie, ktoré ste si písali s tým pred chvíľočkou, tie presvedčenia, dali si tam ten beton a podobné veci, tašku. A je to mám od neho. Takisto jeden z absolútne svetových lídrov, Robin Sharma, poznáte niekto? Mních, ktorý predal svoje Ferrari, líder bez titulu, teraz vyšiel nedávno u nás, fenomenálny človek, plný srdcom, neskutočne inšpiratívny, kde sme spolu strávili čas v Toronte. A bolo zaujímavé, keď sme boli v tom Toronte, tak tam vybehla za nami taká jedna, že po slovensky. Preto sa mi Kanadian, Američan a všetci boli anglicky, že Ježiš, pán Sasin, tak si nekoval, môžem sa vám prihovoriť? Jasné, vy to odkiaľ vám spoznáte. Na sledujem váš podcast a povedal som, že vás a Robina v jednej miestnosti, ktorí boli veľmi poctení. A takisto, poznáš, Hugo, z hodiny deťa,
Ďalšia taká zaujímavá osobnosť. K nemu sa ešte vrátim. Čiže naozaj odporúčam ti, ja nechcem ti tu robiť nejaký predaj alebo tak, proste, že je to naše semináre, akékoľvek, kde cítiš, že sa môžeš posunúť, investuj. To je tá jedna tretina, to ti nehovorím zo srandy, investuj. Preto chcem, aby ste investovali také jednoduché veci, ako sú komplimenty, ako je tvoj potlesk trvác, keď tu máte dnes tých fenomenálnych speakerov, aký tu je dnes fenomenálny tým, ktorý nám tu dnes umožnil sa vec stretnúť. Bezplatne nám tu umožnili sa stretnúť, myslím si, priatelia, neviem, či to je práve Anna, alebo celý organizačný tým, ktorý si tu prosím, daj mi veľký potlesk za to. Vyplatia, zaplatia nám férové ceny a vám možnia ešte prísť aj bezplatne sem. To je to, kde presne chápu tieto úspešné firmy a úspešné jednotlivosti, keď dôležité je investovať. A to nemusia byť ani závratné sumy. To môže byť niečo jednoduché, ako ten princíp, pošli to ďalej. Poznáte niekto ten film? Ja som raz bol nedávno na pošte a mimochodom tieto princípy a poznatky a zážitky zdieľam veľmi radi potom prostredníctvom e-mailov a dnes urobím aj jeden darček. A radi vám zašleme nejaké zaujímavé informácie. Toto som posielal takisto mailom, kde to toľkých ľudí inšpirovalo. Dostal som toľko pozitívnych odpovedí. Možno si niektorí z vás ten e-mail dostali, neviem, na čo išiel. Potom minulý rok stojím na pošte v rade, klasika nejaké DPHčky, alebo čo, stojím v rade a teraz počujem, zachytím taký rozhovor od okienka. A tam je taký muž, ktorý hovorí, pani, a dá sa aj kartou u vás platiť? Skús platiť kartou na pošte. A ona vraví, že bohužiaľ nie. Ježiš, tak čo mám robiť? Tak viete čo, tak ja si zbehnem do auta a za chvíľku sa vrátim. A ja som mal z jeho, niektorí ste ten e-mail čítali. A mal som presne z jeho hlasu znieť takéto, že má málo času, že bol v takej súrnosti. Že potreboval niečo rýchlo robiť a potom do toho prišiel, potreboval niečo poslať a mal zaplatiť aj nejakých euro 15 alebo euro 25. A tak, ak išiel oproti mne, ja som tam stal nejaký aj piatý v rade, idem a vtedy mi tak skreslo, že teraz je tá príležitosť, sa investu. A on mu zastavte, a on že, ulohom sa, čo je, on prvšiel vzorec. A raz on, a on že, ja to za vás zaplatím. A on že, čo by ste bol zlatý, a hneď a to teda prijal, čo nie každý dokáže, mimochodom, keď mu chceš pomôcť nejako. A toto bol už dostatočne vyzretý človek, zrejme. Ale je to ste zlatý a hneď vyťahoval mobil, kde mal tú aplikáciu, dajte mi váš, jak sa to volá, tá prebanky, ten produkt? Áno, že proste vám to hneď cesto vyhanú, vám to preukážem naspäť. A ja mu hovorím, správame to inak. Som mu prerušil celé z druhýkrát. A hovorím mu, ja vám tie peniaze dám, nemusíte im ich vrácať, ak mi slúbite, že niekedy takéto niečo vykonáte aj pre niekoho druhého. Tam som videl, tam sa mu striedalo prekvapený s otázkou, že dobre. Tak som to tam za ňu zaplatil, veľmi sme si srdečne potriasli rukou a je možné sa už v živote neuvidieť s týmto človekom. Je to dokonca vysoko pravdepodobné. Len to je ten dosah, ktorý ja si predstavujem, lebo ja som mu tie peniaze mohol dať, povedal, fajn, vybavené. Chcem aj ten druhý krok, aby sme si uvedomili, čo bolo to podstatné. Ak niekomu takému to pomôžeš na pokladne, zaplatíš za neho účet, kúpiš mu istú náhodu, tak nielen, že to urob s tým, že to urobíš, vyzvi ho, správte to aj vy pre niekoho. Potom sa to začne šíriť ešte viac. Potom tá hojnosť začne viac generovať. A viem, niekto by si mal čo mal pocit tej hojnosti a tak. Ja to robím naozaj s tým úmyslom, že mením tým pádom svoje presvedčenie, že sám vám dosť pomáham a proste viem, že mne sa tie peniaze aj tak nejakým spôsobom vrátia. Dáva význam? Otázka, kto z vás to otestuje v nejakej forme budúcnosti. Perfekt. A verím vám asi tak, ako viem ďaleko hodiť klavír. Čiže vôbec. Nie, ako verím naozaj v to, že to niekto, že to mnohí z vás otestujete, že to urobíte, že proste takto budeš dokázať inšpirovať druhých, pretože naozaj to vnímam tak, že keď druhých inšpirujeme, vtedy dostávame aj to finančné ocenenie. Vtedy, keď druhých inšpiruješ, dokážeš aby ten mechanizmus, to prúdenie tých peňazí ešte urých. Kto z vás občas prezentujete pred ľuďmi? Menšia časť, dobre. Lebo však to vám tak nezaujím. Každopádne,
To je to, čo sa týka investovania. Naozaj jednoduchá vec. Chcete počuť teda, zatiaľ som nemal dojem, že mnohí z vás chcete počuť aj tie crazy veci. Ale. Tak dáme? Ale. Tak áno alebo nie? Áno. No. Bankomatový test zhojnosť. Mimochodom, kto už ho testoval? Ktorý čítali knihu, ako funguje? Super, funguje. Bankomatový test zhojnosť. Teraz je ten moment, kedy možno tretina vstane a odíde. Takže, nevadí, riskneme to aj tu. Ja keď si vyberám peniaze, a to je odporúčené pre teba, ja keď si vyberám občas peniaze, tak nie za každým, tak niekedy, vyberám si napríklad 50 eur alebo 100 eur, tak tam niekedy tých 5 alebo 10 eur nechám. Vyberiem peniaze, že keď som to začal na Slovensku robiť, alebo celkovo v bankomatoch robiť, tak som si všimol, že nedajú sa kam uložiť. Bo ten šuflíček sa hneď zavre, odkiaľ ich vytiahneš. Poznáš, hneď sa zavre, už tam nestrčíš ani špendlík. Takže potom ich tak nejak poskladám a dám ich na ten bankomat. A potom z tej situácie unikám, aby som sa nedozvedel. Nerobím to nikdy, keď je niekto za mnou. Vždy to robím tak, keď som tam sám, lebo potom sa veľakrát stáva, že za mnou sa tí ľudia rozbehli, že pane, zabudol si peniaze, a že to je pre vás, oči, čo? A niektorí nie sú aj ochotní to prijať, a niektorí to idú aj tak vrátiť do banky. A tam potom mi to pripíšu na účet, ma tam podľa v kamery nejako. Neviem, či je to legálne, necháva takto peniaze, každopádne. Čo sa tým deje na tej podvedomej úrovni, keď napríklad vyberáš peniaze a necháš tam časť? Čo sa odohráva v tvojej mysli? Aký podľa teba to môže mať vplyv na tvoje presvedčenie? Aké presvedčenie generuješ sa u sebe? Môže byť hojnosť, je tak? Mám dosť. A môžem to zdieľať s ostatnými. Otestuj to. A ak by si chcel počuť úplne tú crazy variantu, to vysvetlenie úplne šialené, to mám pološialené. Pre niektorých z vás úplná pohoda, pre niektorých... Pre niektorých z vás... Ja to vnímam tak, že to, čo tam nechám, sa mi v krátkej dobe 10-násobne vráti. Čo keď tam nechám 10 tisíc? Vráti sa mi 100? To bude záležať v tvojich emóciách a v tvojich presvedčeniach. Naozaj v to verím, že peniaze majú vedomie, že z nás naše nastavenie cítia. Môžeš to povedať za ezoterický žvást, krávinu, blablabla, je mi to jedno. Ja to tak vnímam a nedokážem nič viac ako len sa podeliť o svoje vnemy, ako sa ten bohatý človek podelil so mnou o tie tri tretiny. Mne to funguje, do akej miery to bude fungovať tebe, otestuj. Ak neotestuješ, tak aspoň do toho nekecať. Ak otestuješ, potom sa možno odhodlám. A tá námietka, ktorú k tomu sem tam dostávam, je, že lenže ja som nevidel bohatého človeka nechávať peniaze v bankomate. A je legitimné aj tak. Nevidíme žiadnych bohatých ľudí, že by postavili pri bankomatoch a nechali tam peniaze pre ostatní. To znamená, že bohatí to takto nerobia. A ja ti poviem, že robia. Možno inou formou. Možno formou, kde podporujú nejaké projekty. Kde proste vytvárajú nadácie, do ktorých dávajú veľa peniaze. Každopádne to, čo robia, je nechávajú od seba tie peniaze v dobrom pocite prúdiť. A ten tip, ktorý som ti dal, dokážeš využiť najbližších 15 minút. Po 8 minút končím ja prednáška a do 8 minút tu v blízkosti definitívne nejaký bankomat nájdeš. Čiže to dokážeš využiť prakticky, použiť a otestovať prakticky hneď. Upozornenie, daj si, všimni si, neviem, tí, ktorí ste to otestovali možno podobne ako ja, tak ja každopádne mám pritom za každým celkom slušný adrenalín. Niečo, ak by som tie peniaze práve kradol. Zaujímavé, čo nám naša myseľ niekedy ponúkne, že ak chceš zažiť dobrý adrenalín, vyber si peniaze, nechaj tam 10 eur, ale... Mne sa vždycky rozbúžil sa to. No, takže príležitosť testovať. Ja som na začiatku povedal, že niektoré veci vám budú pripadať divné. A znova, riešenie toho, čo hľadáš, je veľakrát mimo tvoj model sveta. Lebo keby to bolo v rámci tvojho modelu sveta, už to dávno nie je problém. Preto testuj nové veci, ktoré si doteraz aj neotestoval, pretože že by sme si dali znova lečo. A chceš iné výsledky? Testuj nové veci. Myslím tým úplne nové, nie že zrýchliš ten. A s tým súvisí aj ďalší, že presvedčenia, a tu sme si prešli medzi tým aj stratégie,
To znamená to, čo môžeš používať a robiť. A ten ďalší model je tvoja vlastná hodnota, tvoje hodnoty spojené s peniazmi. Tvoja hodnota, tvoje hodnoty spojené s peniazmi. Neviem, komu z vás hovorí niečo doktor Demartini. Bol raz v Bratislave, je to veľmi známy svetový speaker, ktorý reší po celom svete, bol v rôznych filmoch spolučníkom. A myslím, že tí, ktorí poznáte film The Secret, tak tam bol jeden z tých, ktorí tam rozprávali a hovorili. Dávali tie tipy a ako to funguje im. A on bol jednu zaujímavú vec. Bolo to v Bratislave pred niekoľkými rokmi, bol na fakulte tu v Bratislave. Myslím, že bola ekonomická, na Vysokej škole ekonomickej. A ja som tam bol, my sme tam boli s Vedkou pozvaní ako hostia. A tak sedíme na tej prednáške a hovorí takú zaujímavú vec, že vaše peniaze vždy míňate v súvislosti s vašimi hodnotami. A ja si presne pamätám, čo mi šlo v tej hlave. Tam tak sedím a hovorím si, pfff, ty to Američania. Tak on letí cez celý oceán, aby nám povedal takúto samozrejmosť, že míňame peniaze v súvislosti s našimi hodnotami. Ja byl taký múdry, ak som tam sedel, tak som taký myslel. A potom ho rozprával ďalej a ďalej, aby sa začal rozsvetovať svetlo, a to bolo neskutočné. Pretože to, čo píšem aj v knihe Triumf, teraz to trošku prekazím, ide o spoiler, takže trošku toto, tí, ktorí ste si tú knihu kúpili, alebo ktorí si plánujete kúpiť tam vzadu, je možnosť ju zakúpiť dnes, priamo na mieste, dokonca lacnejšie ako v knihkupectvách. A tí, ktorí máte záujem, potom veľmi rád vám podpíšem tú knižku a môžeme vám spolu nie trošku pohovoriť. Len každopádne, je to aj v tej knihe, tak preto to hovorím, že nájdešte tam. Tak to možno trošku prekazím to napríklad. Predstav si, že si u seba doma a ja u teba zazvoním a počuješ zvonček. Otvoríš dvere a tam budem na rohoške stať, ja s takým kufríkom. Dobrý deň, alebo ahoj, podľa toho. Pozrieš ma ďalej, sadneme si a ja urobím pred tebou, ten kufrík otvorím, otočím ho na teba, fém, a ty uvidíš 10 miliónov eur. A ja poviem, sú tvoje. Díky. Ďačne. A pod jednou podmienkou. Pod jednou podmienkou, že mi povieš, čo s tými peniazmi spravíš. Že mi napíšeš 10 vecí, ktoré s tými peniazmi, no aký zlúbovi, čo si kúpiš mi na účet. Čo s tými peniazmi, 10 bodov, smiešných bodov za 10 miliónov eur. Kto by to bral, aj dobre. OK, tak poďme na papier, pero. Čas beží, máš na to minútu, a ktorá nie je 56 sekúnd, už len 10 vecí, ktoré urobíš s 10 miliónmi eur. Urob si to cvičenie, prosím. Napíš si, pokiaľ máš na čo písať, napíš si, keď nie, tak neskôr. 10 krokov alebo vecí, ktoré podnikneš s 10 miliónmi eur. Môžeš to robiť. Musíš byť 10. Stačí, keď napíšem adresu, kde bývam? Nie, musí to byť 10 vecí. Že by ste sa zastavili. To je. Tam sme to poriešili. Tam sme to poriešili. Treba ten kufrík doniesť. No bez toho nie je ani na krok prakticky. Keď 5 sekúnd. Ešte dve. Jedna, 100. Tak, teraz môžeme spraviť to, že tí, ktorí ste si napísali, si tak povedzte a ukážte, čo ste si, dáme si na to ďalších 30 sekúnd, to máš prečítané aj tak len za 5, povedzte si, čo ste si napísali, porovnajte si to. Teraz je čas, kedy môžeš začať hovoriť. A potom prejdeme ďalej. Poďme, 30 sekúnd. 15. Vytvoriť podnik, pretože ti dám mikrofón.
človek podnik, kde dám prácu ľuďom, druhé nájem, nekdy pre mladých ľudí, pomoc v škole, nejaký časť charite a vydať knihu na pomoc ľuďom v živote. OK. Prečo to bude to prvé? Vytvoriť podnik, kde dám prácu ľuďom. OK. Ďakujem. Prosím, potlesk. Ďakujem. Investujem, charitu, dovolenku, auto, byt, reality, miesto na ostrove. Reality, miesto na ostrove, investujem. Dobre. Takže to hodí podľa svojho. To, tí, ktorí ste si napísali ten zoznam, je v podstate, bolo to znárych. Je tak, bolo to časový plak. 10 miliónov nebude, to ste si dúfam uvedomil. Minimálne nie od mňa. No aj tak si myslím, že si urobil už krok k tým 10 miliónom. Minimálne taký malý a možno, že jeden z tých prvých. Kedy... Anna? Anna? Do we have 5 minutes more? Yes, alright. Thank you. Kde si urobil ten krok k tomu, aby si sa k tomu priblížil. Pretože to, čo si si napísal, sú vo svojej v podstate hodnoty, ktoré si spájaš v tej. A tu prišla tá správa, ktorú doktor Demartini, ktorú mal úplne... Tak to je super. Lebo peniaze míňame v súvislosti s našimi hodnotami. Čiže ak si vo svojej top 10 nemal niečo aspoň v smysle investovať, inými slovami, ako z tých peniazí urobiť viac, tak potom možno, že finančná sloboda nie je súčasťou tvojich hodnot. Možno, že je to konzum, tu sme mali veľmi silne pomôcť druhým, tam by sa mi viac hodilo, že kto som ja, mení trošku aj fokus možno na seba, a to je vlastne inou tému. Pretože, tak sa spýtam, ten podnik by smel byť, tá jednotka smel by byť možno ziskový, je tak? Nemusel by byť iba taký, že iba všetko rozdáť a mohol generovať zisk. Dobre, dá prácu ľuďom, aby tam proste... Aby to fungovalo. Čiže by tam aj zisk. Takže by to bolo možno aj to zveladenie peniaze. Pretože keby tam väčšina ľudí tam vonku by tam nič také zrejme nemal. Dá význam. Mali by tam, kúpim si dom, kúpim si tento, kúpim si auto, kúpim tečom dom, kúpim tamto. A tým pádom finančná sloboda nie je ich hodnotou. Ich hodnotou je konzum, alebo to, čo napísali. To je ten rozdiel medzi vedomým a podvedomým. Preto hovorím tí, ktorí budete ešte len čítať tú knihu, je to tak trošku spoiler, to znamená trošku som bral z toho. Preto pracuje na tom, na svojich hodnotách, na tvojej sebahodnote. Koľko si ty hodný, koľko si hodný peňazí vôbec. Ja keď som prvýkrát v živote zažil, že dokážem za jeden deň niečím, čím ma baví, zarobiť tisíce eur. Keď som prvýkrát zarobil viac ako 2000 eur za jeden jediný deň, a to nebolo deň, že od rána do polnoci. To bolo nejaké 10. do 5. 7 hodín, medzi tým hodina pauza na hod. Prednášenie na verejnosti nesmierne mi to zmenilo môj systém presvedčení a môj finančný termostat v hlave. Zarábame zhruba toľko, kam nás pustí finančný termostat. K tomu sa už nedostaneme. A dobrá správa, ja už mám naozaj naťahujem a nechcem uberať ďalšieho dnešníkový čas. Veľa vecí mi radíš naozaj v knižke Triumf. Neodporúčal by som ti, keby som nebol skalopne presvedčený, že je to, a poviem to naozaj tak, ako to vnímam, geniálny kus práce, geniálne dielo, ktoré ti naozaj pomôže robiť veľké, veľmi príjemné a veľké zmeny v tom živote. Pozitívne. Ešte jedna jediná vec. Vždy maj na mysli prínos. Veľakrát hovorím o tzv. Bublinových cieľoch. Bublinový cieľ je taký, kedy je chcem dom, chcem auto, chcem toto. Všetko fajn. Chcem Maserati, chcem Porsche, chcem Bentley, whatever. Vždy myslí na to, a to ti môžem len odporučiť, aby si jednoducho stále naplňal ten princíp win, win, win. Veľmi rád hovorím o tom trojitom win. Pretože môjim cieľom dnes bolo urobiť to trojité win. Win, že smiem pre mňa, že smiem pred vami rozprávať. Win pre mňa preto, lebo to bolo príjemné pre mňa ako prerečníka získať aj finančnú odmenu. Je to jednoducho jedno z mojich win. Mimochodom, keď som vám ukazoval toho Huga, vieš tú postavičku, ktorá tam vedľa mňa stala na tej fotografii, tak niekedy robím to, tentokrát som to nespravil, nerobím to vždy, ale robím to niekedy, že sa vzdám honoráru a venujem ho na nejaké účely. Tam ten Hugo, tá postavička prišiel a prišiel za mnou preto, lebo som vtedy celý svoj honorár za to vystúpenie venoval na dobročinné účely. Nerobím to vždy z niečoho, musím žiť.
Lenže viem, že keď dávam peniaze od seba na nejaký vyšší účel, na nejaké vyššie dobrá, to vyzývam aj k teba. Robme spolu tento svet lepší. A to urobíš tak, keď začneš viacej zdieľať z tvojich znalostí, z tvojich peňazí, keď sa deň za dňom stávaš lepším človekom. To spraví tento svet lepší, nie iba ukazovanie smerom. A to win-win-win spočíva. Mojím želaním bolo, aby ty si mal dnes z mojej prednášky win, aby si sa dozvedel veci, o ktorých si zatiaľ nepočul, aby si niektoré veci pripomenul, ktoré ti jednoducho môžu pomôcť napredovať v tvojej ceste. A to tretie win si predstavujem tak, že keď napríklad budeš robiť tú vec s tým, pošli to ďalej. Alebo keď to, čo si sa dozvedel, naučíš niekoho druhého, keď budeš inšpirovať tvoje okolie, tak to je to, keď profitujú z toho ľudia, ktorí tu dnes ani vôbec neboli. To je to tá moja predstava. A keďže som veľmi za to, aby sme za každým dávali viac, ako je hodnota toho, čo si ľudia od nás pôvodne zabezpečujú. Ty si sem pôvodne prišiel na prednášky, jedna z nich bola moja. Ďakujem, že si tu dnes prišiel, že si si ma vypočul. A preto ti chcem dať aj niečo navyše. A len budem potrebovať k tomu, aby som si dal možnosti to poslať. Prichystal som si ako darček pre vás dnes video, ktoré si môžeš úplne zdarma pozrieť online a jeho názov je Tajné techniky z NLP, to znamená z oboru, ktorému sa venujem ja. Je to veľa o presvedčeniach, ako sa zbaviť strachov. Fascinujúce video, ktoré trvá zhruba hodinu a 40 minút, čiže naozaj výdatná dávka informácií. A Ivka, keby si sa vzadu prosím postavila, pozrite sa vzadu, je Ivka, prosím, daj potlesk. Nájdete formulár, kde bude stačiť zadať tvoju e-mailovú adresu, prosím ťa, čitateľne, aby sme vedeli, kam ti tie veci máme poslať. Plus, dokončujem moju ďalšiu knihu, ktorá sa bude volať Inšpiruj a prosperuj, ktorá bude práve o tom, ako pomocou toho, čo už dnes v tebe je, môžeš sa stať naozaj ešte prosperujúcejším, ešte finančne zabezpečenejším, bohatším človekom. No tak aj toho, čo už dnes v tebe je, a tým, ako inšpiruješ ďalších ľudí. A keď bude mať tú tvoju mailovú adresu, tak budeš jeden z prvých, ktorý sa to dozvedia a dostaneš tú knihu ešte vo zvýhodnenej cene. OK? Takže tí, ktorí máte záujem, tam je tá možnosť. Ja vám každopádne ďakujem, že ste sem dnes prišli, že ste investovali svoju energiu. A otázka, boli ste tu vy dnes zadarmo? Áno. Nie. Investovali ste dnes to najcennejšie, čo máte. Tvoj tvoj čas. A za ten ti ďakujem a prajem vám krásny čas. Ďakujem za krásne prečo ja a budem nádherný deň.